Výstavba diaľnice z Hubovej do Ivachnovej, ktorá vytvorí obchvat Ružomberka, dosiahla významný míľnik. Betonáž sekundárneho ostenia v tuneli Čebrad je ukončená. Je to dôležitý moment po 10 rokoch od začiatku výstavby. Nasledujú práce na odvodnení a vozovke a inštalácia technológií tunela. Povrchová časť diaľnice je v pokročilej fáze výstavby. Väčšina mostných objektov je už takmer hotová a na veľkej časti úseku je už položená asfaltová vrstva. Začali sa aj práce na protihlukových stenách v blízkosti obcí. Pokrok je vidieť aj na mostoch pred tunelom, ktoré oproti zvyšku stavby zaostávajú. Kritickými časťami stavby sú naďalej úseky v zosuvnom území. Pri obci Lisková vzniká kvôli zosuvu svahu unikátna estakáda. A pri obci Ivachnová zase galéria. Ak nenastanú ďalšie komplikácie, otvorenie úseku sa očakáva koncom roka 2025. V tomto videu si pozrieme aktuálny stav celej povrchovej stavby. Stavaný úsek začína križovatkou Hubová. Diaľnica sa tu napojí na cestu prvej triedy číslo 18. V budúcnosti bude diaľnica odtiaľto pokračovať do Turian, tunelmi Havran a Korbeľka. Ide o posledný nerozostavaný úsek diaľnice D1 z Bratislavy do Košíc. Jeho výstavba je zatiaľ v nedohľadne. Trasa diaľnice vchádza do tunela Čebrad nedaleko mestskej časti Hrboltová. Tunel je dvojrúrový a má dĺžku 3,6 km. Stavba tunela čelila v minulosti mnohým problémom. Pripomeňme si, že tunel Čebrad mal byť pôvodne kratší a začínať na inom mieste. Zosuvy pôdy si však vyžiadali presun západného portálu do súčasnej polohy. Pôvodná trasa v tomto zosuvnom území by ohrozovala ako vodičov, tak aj obyvateľov pod ňou. Šetrenie na geologickom prieskume sa v tomto prípade naozaj nevyplatilo a spôsobilo značné meškanie celej stavby. Dnes sú už obe tunelové rúry našťastie prerazené.
Hotová je aj betonáž sekundárneho ostenia. Nasledujú práce na odvodnení a vozovke a inštalácia technológií tunela. V križovatke Likavka sa diaľnica križuje s cestou prvej triedy číslo 59. V budúcnosti sa tu plánuje aj napojenie rýchlostnej cesty R3. Thank you.
Kritickým úsekom celej stavby je zosuvné územie pri obci Lisková. Svah sa tu nepodarilo zaistiť štandardnými postupmi, preto bolo zvolené netypické riešenie. Zosuvné územie preklenie diaľnica pomocou estakády. Jej mostné piliere sú umiestnené v 17 metrov hlbokých stabilizačných šachtách a založené v pevnom podloží. Pred šachtami je umiestnený betónový rozrážač. Zosúvajúca sa zemina takto šachty obtečie a mostné piliere ostanú chránené. Nedaleko Ivachnovej bola cesta prvej triedy číslo 18 preložená ponad stavanú diaľnicu. Pôvodný návrh tu nepočítal s plnohodnotnou križovatkou. Postavilo sa tu len napojenie z Ružomberka na diaľnicu do Popradu. Doprava smerujúca do Ružomberka mala schádzať z diaľnice v križovatke Ivachnová. Na základe požiadavky obce Ivachnová sa tu nakoniec predsa len postaví plnohodnotná križovatka. Križovatka sa v zásade iba doplní o chýbajúce vetvy a upraví sa cesta prvej triedy. Vozidlá smerujúce do Ružomberka tak nebudú musieť prechádzať cez Ivachnovú. V ďalekej budúcnosti poslúži križovatka aj ako prepojenie diaľnice D1 a rýchlostnej cesty R1.
zosuvnom území pri Ivachnovej pokračuje výstavba galérie. Galéria nad pravým jazdným pásom tu bude udržiavať stabilitu svahu. Stavaný úsek končí pred odpočívadlom Ivachnová, kde sa napojí na už existujúci úsek diaľnice. V budúcnosti sa tu plánuje aj dostavba ľavej časti odpočívadla. Vznikne tak veľké obojstranné odpočívadlo Ivachnová.